záber na Kryža v jeho prirodzenom prostredí. Ako pozerá video malého, čo mu žena poslala. Ako nebol sluga. No, otvor nám tento deň. Aký je to deň? Dneska? Dneska je čo za deň? Štvrtok? Dneska je štvrtok, dneska máme štvrtok. Trénovali sme, už máme po tréningu, čiže sme trénovali. Dneska máme rudník. Troška sme zapozovali. No a teraz budeme ešte plniť. Pomaly jesť, piť vodu, veľa vody. Zajtra v podstate to bude to isté, zajtra ideme cvičiť hrudník, tricak, bicak, zajtra takisto plniť, ale už pomaličky vodu púšťať, čo je to piatok, zajtra nás čaká meeting, sa mi zdá, ešte neviem o ktorej.
aký si tu veľký na tej kamere. Dobrá to trošku. Na rucho. Pláskne, chcel bol tiež pláskne. To neprezrádzaj, s vami ťa zaberám od hrudníka hore. Tak to neukážem do piči. No prísam Bohu, rameno väčšie jak hlava, reálne. Nafutrovali teraz už žiadne. Jedna porcia? No. Už je záverečne, idem doma. Nebudem jesť, už asi nejaký protiak, iba aj tam odzdám. Možno, že ešte nejaké mäso ku tomuto. Teraz to teda nie ješ klasicky s tým maslom a s týmito vecmi? Nie, nie, to mám iba už proteín. To je po tréningu len. Si dávam tvárov do nej. Po tréningu môžeš, vieš, tak trošku lepšie pojesť, chutnejšie. Teraz už si musím aj dávať pozor na tuky a tak.